Zdravím všetkých, tu je Teo a vítam vás pri recenzii na film s názvom Posadnutosť, Obsession. Jedná sa o nový film od režiséra Careyho Bakera a pojednáva o chlapcovi, ktorý povedzme, že není schopný povedať holčine, že sa mu páči. A to má za následok to, že si kúpi nejakú halúsku, ktorú keď zlomí, tak si môže niečo zaželať. A on si zaželá, aby ho milovala viacej než kohokoľvek iného na svete. A tam začnú nastávať problémy. Ja osobne som tento film evidoval už dlho, som teda trošku neskoro na party, keď sa to tak vezme, ale videl som to, zašiel som si teda do tej kinosály. V prvom rade chcem varovať všetkých, by som povedal, ľudí, ktorí majú problémy s, by som povedal, nahotou, nejakými takýmito scénami, alebo ťažko zvládajú desivé scény, brutálne scény, krv a tieto veci, že dajte si veľký pozor, pozrite si na IMDb ten Parents Guide, že či tu není niečo, čo vás potenciálne môže pohoršiť, alebo vás ako kvázi doviesť k nejakému hriechu, alebo takto, ale poďme si zrecenzovať samotný film. Musím povedať, že toto není jeden z tých filmov, ktorý je dobrý kvôli tomu, jak je originálny, lebo není. Ono, povedzme si to na rovinu. Celý ten film je mix Weapons, Smile a It Follows. Ak ste videli tieto tri filmy, tak asi si budete vedieť vizualizovať, že aké to cca je. A ja musím povedať, že keď som vyšiel zo samotného filmu, tak som bol, že ja neviem, ako mne sa to nezdalo tak extrémne dobre a normálne, ak som o tom začal rozmýšľať viacej, ak sa mi ten film začal tak dostávať pod kožu, keď sa to tak vezme, tak si hovorím, že to bol brutál. Ako ona je to šleha. Ono to není originálne znova tou témou, ani tým ako typom hororu, aký to je, alebo nejakými tými pravidlami tej magie, alebo čo to je. Ale to je, jak to rozpráva, je niečo neskutočné. Jednoducho, ten dej je doslova z blata do kaluže a z kaluže do lávy. Tam je každá minúta je o trochu horšia, než bola tá predchádzajúca minúta. A celé toto sa deje len kvôli tomu, že chalan není schopný povedať holčine, že sa mu páčila. Toto je Breaking Bad v určitom slova zmysle do horšej a horšej situácii. A keď už sme pri tých, akože prejdem na herecké výkony v tejto chvíli, herci sú neuveriteľní. Ako som veľmi kritizoval viaceré moderné horory mimo A24 filmov a filmov, kde hrajú nejakí skúsení herci, tak v poslednej dobe tie herecké výkony v tých hororových filmoch mi prišli často také nepresvedčivé, nemoc dobré výjima tam tých dvoch prípadov konkrétne by som povedal. Ale tuto musím povedať, že není sú tu vôbec známi herci a všetci sú úžasní. Špeciálne holčina, ktorá hrá Nikki. Ona je neskutočná. Ja si myslím, že ona dostane pár veľmi solidných ponúk ako na nejaké väčšie filmy po tomto, pretože ona je neuveriteľná. Ja si myslím, že ona má potenciál stať sa budúcou hororovou až ikonou možno, aspoň teda čo sa toho hereckého výkonu týka. Priznám sa, že ale príde mi to také príliš fyzické a príliš minimalistické na to, aby dostala napríklad nomináciu na Oscara. Ja viem, že Amy Madigan to dala tento rok a že až vyhrala, ale ja osobne si myslím, že ak bola Amy Madigan, že úplne netypická Oscarová výhra, čo bola, tak táto dievčina je ešte niekoľkokrát ďalej, by som povedal. Ale samozrejme by som jej držal palce. Ten zvuk. Zvuk je niečo, čo robí tento film brutálnym. A v čom pre mňa osobne vyniká tento film je ten spôsob jednak využitia zvuku, pretože ten krik je neuveriteľný. To proste nebude to tak silno kopať podľa mňa na normálnej telke. Ak ste nevideli v kine, alebo nechce sa vám ísť do kina, alebo niečo také, tak vám odporúčam najlepšiu možnú televíziu, jak to len ide, pretože ten zvuk je niečo neskutočné. Do toho je na tom trošku cítiť nižší rozpočet, toto zase je niečo, čo môže vyzerať lepšie na malej obrazovke ako na veľkej, ale nevyzerá to, že vyložene lacno, musím povedať, že by to bolo také, že sa vám chce grcať z tých nejakých miest, ktoré tam ukazujú, alebo takto. A ja som si veľmi užíval akoby skôr to stále nejde, ako neužíval, pretože ako vy trpíte ako divák do určitej miery počas sledovania tohto filmu, ale zároveň to všetko tak dobre funguje a
tie emócie z toho sú tak silné, nie nutne v momente, ale až potom. A jednotlivé momenty majú, že extrémnu silu, alebo takú inakosť, by som povedal, z celého tohto žánru. Napríklad tá scéna, keď tam je možno drobný spoiler, ale ona na ňo zakričí, že get back, vy čo ste videli, viete, vy čo ste nevideli, podľa mňa vám to až tak veľa neprezradí. Tak ja som sa napríklad zlakol v tej scéne, ale iní ľudia okolo mňa sa zasmiali a priznám sa, že ja som si potom prehral tak v hlave tú scénu a hovorím, ono to v určitom slova zmysle bolo vtipné. A to som ešte nezažil, že by vám jedna scéna vedela ako vzbudiť tú istú emóciu a v podstate oboje takýmto spôsobom a to ja osobne veľmi, veľmi oceňujem. Myslím si, že toto je veľký hororový milník, o tomto sa bude diskutovať ešte hodnú dobu, ale ja osobne možno škoda ako kvázi tej neoriginality, ale keď to tak dobre funguje, tomu sa ťažko ako strhávajú nejaké body podľa mňa. Není to pre každého, nie každý zvládne tento štýl a myslím si, že niektorých ľudí to nebude baviť, niektorým ľuďom bude prekážať, že je to také neoriginálne. A zase napríklad 86% na ČSFD je celkom dosť podľa mňa. Čiže ja osobne veľmi odporúčam, za mňa naozaj milník v celom hororovom žánri a myslím si, že je to potenciálny. No bol by to jeden z najlepších filmov roku, ale vyšiel už minulý rok, to až do takej širšej distribúcie sa dostal tento rok. A by the way, nechcem hovoriť, že to kopíruje Weapons a tie ostatné horory, napríklad Weapons doslova vyšiel minulý rok, čiže je to taká trošku irónia, že dva takéto filmy s takým podobným konceptom vyšli v jeden rok, ale tak 9,5 z 10, potenciálne to vidím možno aj na vyššie a za mňa, že brutál. Čiže tak, dobre, majte sa dobre a dúfam, že sa vidíme niekedy na budúce. Čauko.